Pred montážou si môžete s vodováhou skontrolovať inštalačnú platňu vo vodorovnej a zvislej rovine voči 3D vodováhe. Montážna hĺbka podomietkového telesa Hanks Grohe e-Box je 5 cm. Je to súčet dvoch rozmerov, Y maximálna hĺbka daná výrobcom 3 cm, Y1 hrúbka predpokladanej omietky a prípadná zvislá nerovnosť steny. Rýska na otočných ramenách vyznačuje vzdialenosť 4,5 cm od montážnej roviny. V tomto prípade závitové tyčky vyšrobujete na dĺžku 9,5 cm od rýsky. Je to súčet montážnej hĺbky 5 cm a montážnej roviny 4,5 cm. K podomietkovému telesu závitovými tyčkami fixujete inštalačnú platňu číslo 1 a 3D vodováhu. Vodováhou nastavíme požadovanú polohu, závitovými tyčkami montážnu hĺbku a rovnobežnú polohu so stenou. Do montážneho otvoru nanesiete sádru a teleso batérie osadíte do požadovanej polohy. Po demontáži 3D vodováhy a inštalačnej platne si môžete skontrolovať presnosť montáže vo vodorovnej a zvislej rovine, ako aj rovnobežnosť telesa so stenou. Montáž e-boxu zvládnete od 10 do 15 minút v závislosti od doby tuhnutia sádry.